Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšej časti projektu Stavba chatky na kolesách. V predchádzajúcej časti som trošku očistil tú podvozkovú časť od hrdze, niektoré časti som už ponatieral. Nenatrel som akurát tie časti, kde budem ešte navárať nejaké železné profily na spevnenie celej konštrukcii. Takže išiel som na internet na stránku atreon.sk, kde som si našiel podľa tohto plániku, ktorý mám, môžete ho vidieť lepšie v tejto vizualizácii. Všetky tie biele časti je pôvodná časť toho podvozku a tie tmavšie časti sú časti, ktoré si chcem navariť na spevnenie tej podvozkovej časti. Takže išiel som na stránku Atreon, kde som si vybral T-čkové profily, ktoré majú rozmer 80 na 80 a hrúbku asi 6 mm. Potom ešte L-kové profily, ktoré pôjdu po obvode celej podvozkovej časti. A týmto sa chcem aj poďakovať firme Atreon, ktorá sa stala jedným z hlavných partnerov tohto projektu, za čo im veľmi pekne ďakujem. Takže veľká vďaka, že ste podporili tento projekt. A ja už mám pred bránou pripravený kompletný hutinický materiál, ktorý budem potrebovať na spevnenie podvozkovej časti. Tak poďme sa pustiť do skracovania na rozmery, ktoré potrebujem a potom budeme zvárať. Čakal som, kým trošku zájde slnko, lebo potrebujem sa obliecť do monteriek a dnes bolo 30 stupňov, tak na tom slnku by som v tých monterkách sa roztopil. Tak som povedal, že trošku počkám, kým zájde slnko a ideme krátiť a zvárať a makať. Tak poďme sa pustiť do spevnenia tej podvozkovej časti. Profily, ktoré pôjdu popod, budú držať L-kové profily, ktoré pôjdu po obvode celej konštrukcie. Takže všetko nájdete na stránke atreon.sk. Je to internetový obchod, kde si navolíte materiál, ktorý chcete a ten materiál vám príde bez problémov domov. Akurát tak 6-metrové kusy, takže s tým treba rátať. Tak poďme makať. Tak podarilo sa mi navariť 1, 2, 3 tie T-čka dokopy zo 6. Ako ste mohli vidieť, tak už som sem založil ten L-kový profil, ktorý bude držať tú obvodovú stenu. Zatiaľ tam mám iba položený, aby som vedel, ako mi to bude vychádzať. Aby som nemusel rezať, tak niekde tam si to potom spojím, ale
už som vyriadený. Zase sa vraciam do tých mojich starých čias, keď som do večera, do 10. do pol 11. robieval. Cez deň sa nedá, keď je teplo, takže musím takto po večeroch. Je asi pol 10. večer a na dnes by som si chcel ešte navariť jedno téčko, ktoré bude zhruba niekde v strede tej podvoskovej časti. A bodol by som si už aj toto L-ko, aby náhodou nespadlo. Tak ešte toto by som dnes spravil a už by som skončil. Tak myslím, že to bude držať. Snažím sa to dobre zvárať, aj keď je to Parkside zváračka so značením 120A1, ak by ste sa pýtali v komentároch. Takže je to Parkside zváračka. Ďakujem tej firme Atreon za tento materiál, lebo je to brutálne ťažké. Ináč ste si mohli všimnúť tie moje pomocné kolieska, ktoré som raz robil video o nich, keď som presúval hranuly, takže dajú sa tieto pomocné kolieska využiť aj pri preprave takýchto profilov. A som s tým takto spokojný, ináč jeden koniec som si nechal 25 cm trčať z toho dôvodu, že keď bude tá jedna stena ukončená a tá druhá stena ukončená, aby na to nepršal dážď, tak to chcem tak prestrešiť, ale to uvidíte potom v ďalších častiach, ako to mám v pláne. Tak, milí priatelia, ide to celkom rýchlo, tak ako som si to predstavil, že to pôjde rýchlo. Trošku dlhšie som čakal na materiál, ale ja si myslím, že za 2-3 dní aj s natretím by som mohol mať tú kovovú konštrukciu tej podvoskovej časti na komplet dokončenú, tak idem ešte rýchlo dnes makať a zase potom budeme pokračovať zajtra. Máme tu ďalší deň, nejakých 6 hodín, tak idem začať pracovať, aj keď je stále dosť teplo, ale nejak to budem musieť vydržať. Takže včera som si spravil potadiaľto tie spodné vzpery, pokiaľ potadiaľto, už som si pripevnil aj tento L-kový profil, ktorý je pripevnený potadiaľto. Ja som si sem dával tieto dosky, aby som si to vyskúšal, že ako to vychádza. Tak idem pokračovať v naváraní tých spodných častí. Ešte mám dva tie T-čkové profily, takže jeden dám úplne nakoniec, jeden dám tam niekde k tej zadnej náprave a potom by sme si dali ešte ten L-kový profil a L-kový profil aj na druhú stranu. Tak poďme zase zvárať, dám si za nejakú hodinku prestávku a potom sa vám zase ozvem.
Jednu stranu mám už z časti na komplet hotovú, ešte budem potrebovať navariť si také menšie L-kové profily, ktoré prídu sem z vnútornej strany, lebo nasuniem sem OSB dosku, tak aby tú OSB dosku malo čo držať a potom na tú OSB dosku pôjde tepelná izolácia. Teraz idem spraviť tie väčšie L-kové profily na druhú stranu, čiže musím si to poskracovať, aby mi to nejako vyšlo. A tým by som na dnes skončil. Skončím možno do nejakej 9, čo je relatívne ešte dobrý čas, tak idem si to dokončiť. Trošku mi hapruje zváračka, lebo mi došiel zvárací drôt 0,8 a mal som už iba 0,6 a tá 0,6 je taká, že sa mi zasekáva v tej hadičke, neviem prečo, ale možno z toho dôvodu, že je mäkšia. Takže 0,6 určite neodporúčam používať, radšej tú 0,8 alebo jednotku zvárací drôt. Tak idem si to skrátiť, navariť a na dnes by sme skončili. Milí priatelia, máme tu ďalší deň. Včera sa mi to nepodarilo dokončiť z toho dôvodu, že sa mi nedalo zvárať s tou 0,6 zváracím drôtom, tak objednal som 0,8 ako aj 0,9 a jednotku, ale dnes máme piatok a má to prísť až v útorok. Mám dovtedy čakať. Tak vďaka môjmu sledovateľovi Jarkovi z Levíc mám 0,8 dutinkový zvárací drôt, ktorý som bol teraz zobrať, tak idem pokračovať v zváraní. Včera som sa naozaj trápil, to čo by som mal hotové za pol hodinku mi trvalo 2 hodiny. Som povedal kašlom na to, balím to, robil som do 10:30. Nešlo mi to, trápil som sa, ten drôt sa mi stále zasekával, ale Jarko mi poskytol zvárací drôt, tak môžem pokračovať a idem to dokončiť. Podarilo sa mi privariť všetky tie L-kové profily, ktoré budú po tých krajných častiach. Išlo to už o mnoho lepšie ako včera s tou 0,6, to bolo naozaj trápenie. Už tu mám pripravené tieto menšie L-kové profily, ktoré, ako som spomínal, pôjdu z tejto strany a na tie sa potom uloží OSB doska a na tú OSB dosku pôjde tepelná izolácia. Tak dnes to ešte pokrátiť na nejaké dĺžky, ako mi to bude vychádzať. To som ešte zvedavý, lebo tieto spotky, neviem, či to vidíte, toto mi bude zavádzať
zvári mi budú zavadzať, tak idem to nejako vymyslieť, aby to dobre bolo a už by som mal vlastne pokoj so zváraním, keď si toto dokončím, tak idem ešte makať. Ale ešte som predsa len na jednu vec zabudol a to sú nohy, ktoré by som si chcel navariť na tieto nové časti, keď to bude odparkované, aby to podopierali. Tie nohy sú pôvodné, takže dám to na pôvodné, no na pôvodné už nie, ale na tie nové navarené časti. Tak poďme ešte pozvárať trošku. Prešli 2 dní, počasie mi veľmi nepralo, takže poďme si zhrnúť, čo mám zatiaľ spravené. Na tejto strane už mám navarené tie L-kové profily, ktoré budú držať dosku, na ktorej bude teplná izolácia. V tej zadnej časti to už mám aj natreté, ale hlásili zlé počasie, hlásili dážď, tak som natierať prestal a nedonatieral som to. Dnes som si pripravil tie L-kové profily na druhú stranu, čiže dnes by som chcel dovariť L-kové profily na tej strane. Už som si na tejto strane navaril aj obe nôžky, ktoré budú podopierať celú konštrukciu a tie nôžky by som si chcel dnes navariť aj na druhej strane. Ešte stále mám niektoré časti mokré, tak kým si budem navárať, počkám, nech táto časť preschne a túto polovicu by som si už vedel na komplet natrieť a zajtra by som si natrel druhú stranu. Takže dnes zváranie, možno trošku natierania a zajtra podľa mňa finálne dokončenie. Takže poďme sa pustiť do práce. Už mám všetko privarené, donatierané a poďte sa pozrieť, ako to vyzeralo predtým a ako to vyzerá teraz.
Tak milí priatelia, myslím si, že výsledok stojí za to, oproti tomu, ako to vyzeralo predtým, ako to vyzerá teraz. Myslím, že to je riadne pevná konštrukcia, ktorá je ťažšia možno o nejakých 350 kg, čo zase nie je až tak veľa na takúto veľkú podvozkovú časť. Čo by som vám povedal, pod druhé video do komentárov ste mi písali ohľadom brúsenia, náterov a podobne. Vychádzam zo svojich skúseností, kedy som pred 8 rokmi opravoval plotové stĺpiky, ktoré boli ešte viac zhrdzavené, ako bola táto podvozková časť. Tie plotové stĺpiky som vykefoval drôtenou kefou, natrel som ich tou istou farbou, ktorou som natieral tento podvozok, a tie stĺpiky po 8 rokoch vyzerajú takto. Takže vychádzal som z vlastných skúseností, čiže tie plotové stĺpiky držia, nie je tam ani náznak hrdze, popri tom boli niektoré už tak znité, že som musel navárať niektoré časti tých plotových stĺpikov a drží to doteraz po 8 rokoch s tým rozdielom, že sú stále vonku, stále na ne prší a táto podvozková časť bude prestrešená, čiže jediná vlhkosť, ktorá bude na ňu pôsobiť, je tá vzdušná vlhkosť. Čiže plotové stĺpiky, ktoré po 8 rokoch nekorodujú odtedy, keď som ich upravil rovnako, ako som upravil túto podvozkovú časť. Takže z mojich osobných skúseností som použil tento spôsob, čiže drôtenú kefu a tento náter. Ak máte nejaké iné skúsenosti, tak môžete sa so mnou o ne podeliť. Mne sa zdá tento spôsob najjednoduchší a viem, že je účinný. Takže z toho dôvodu som to riešil takto. Môžete vidieť L-kové profily po obvodovej časti, malinké L-kové profily T zo spodných častiach. Nohy som už navaril. Tu mám sfúknuté koleso kvôli tomu, aby som mal tú konštrukciu vo váhe. Takže potom, keď sa koleso nafúka, tak aj táto noha pekne mi dosadne. Zadnú som už skúšal, táto pekne všetko nadvihlo, teda aspoň tú krajnú časť. A tým pádom máme dnešnú časť už za sebou. Na budúce nás čaká podlaha, zateplenie podlahy a vrchná časť podlahy, na čo sa už veľmi teším, lebo potom sa už môžem pustiť do stien. A pri tomto videu som už skončil práce s hutníckym materiálom, čo ma veľmi teší, lebo zvárať v monterkách pri takých teplotách nebola vôbec žiadna sranda. Ďakujem veľmi pekne firme Atreon za podporu pri tejto časti, ako aj pri celom projekte, lebo bez nich by som to určite nedal. Ďakujem aj všetkým členom nášho kanála, ktorí pravidelne sledujete naše bonusové videá, ako aj videá v predstihu, čiže ak vy sa chcete stať členom nášho kanála, tak link nájdete v popise videa. Rovnako link na firmu Atreon nájdete v popise videa. A ja som zatiaľ s tým veľmi spokojný. Ešte musím doladiť tie brzdy, čiže už sa mi vyrábajú hydraulické hadice, ktoré by som použil nové na brzdový systém, aby bol funkčný, lebo tie, čo tam boli pôvodné, tak tie už boli také popraskané a predsa musí to brzdiť, lebo je to váha a keď niekam s tým pôjdeme, tak aby to brzdilo, je to veľmi dôležité. Tie brzdy si budem robiť tak priebežne, nebudem to točiť. A ja vám ďakujem za pozretie dnešného videa. Ja dúfam, že sa vám táto časť páčila. Myslím si, že už to začína mať svoje tie rysy a môžem začať stavať steny za chvíľku. Takže na to sa veľmi teším a verím, že do nejakého týždňa už budem mať prvú stenu postavenú. Tak ešte raz vám ďakujem a vidíme sa na budúce pri ďalšej časti. Ahojte.